zabezpečuje osembalcový dýzlový spoločný. Takým pomenovaným malý lítek, je to rúten typický účený pre lokálne trate, vyrobený v francúzskej lokomotíve Florido. Jedná sa o typickú plastickú stolu konštruktora železného, ktorý 90 km za hodinu, pohľad zabezpečuje voľnácový pánny stroj. Jedná sa o typickú medzinárodnú konštrukciu lokomotívy s usporiadaním hlavnej masy. Tento údaj sa aktuálne na konci, že sa priorita. Ostatne, všetky exponáty, ktoré sa tu prevádzajú v bratislavských spojkách, takže kto z vás máte krátkymi podojení. Najväčšia rýchlosť toho kolísna 100 km za hodinu, pohon zabezpečuje známy poznávky vodohoden. Je to doslova univerzálny rúten s nákladovým parkom 15 tón, prechodným po celej Európe. Najväčšia rýchlosť tejto lokomotív na kľúč hlavne verzí rútenku má vlastne aj domovské právo. Toto bolo jeho dekou potom pravidelnej vozy, kedy zabezpečoval prepravu nákladných vlakov medzi Čelkami a Janovom. Pôvodne vlastnilo PSD priemer hnacích kolies od rekordných 2000 Bývalé Československé štátne dráhy vlastní tento typ stavného rytma. Neprevádzkové exponáty je možno zhľadať národnú technickú muzeu Praha. Tohoto rytma 120 km za hodinu. Priemer hnacích kolies 1830 mm. Tam musí robiť, tam dole sa musí odkalovať. Keď sa odkaluje, to je vody, vieš čo.